Začneš použiť patex na vlasy. Kajúcemu životu a skúmaniu svätého písma. Popri tom dôsledne čítal a porovnával rôzne opisy svätého písma a opravoval v nich chyby, ktoré tam vplzli počas prepisovania. Sa stal kňazom, vysvetil antiochísky biskup Kauri, Ibi Barbary a Pavlera. Vlastne bol a sám písal aj to písmo. Celý sa pomcel Jeronimovi a tak spustosili. Dobrý deň. Na 100 litrov na ušte. No keď mám 100 litrov, tak ľudne. Ale ideme cvičiť 365, hej. Pána tu není, povedal, že tu nebudeme robiť intro a nie je to ten review. Dávame pumpičku, Andromeda, jo je. Nie tak kyslé. Nie tak kyslé ako D1. Neviem, to bol. Dobre. Dobre, poďme chvíli. Ani mi podal ruku, to som fakt. 30 minút večka, fakt idiot, prosím. Dobre, ďakujem. Dobre, ideme dva. Ukaž čo? Dobre, nie mi to ľúto, no tak bohužiaľ, stalo sa. A vieš, ak si mal predtým takto tu? Fuj, neviem, strašne, zle sa dneska. Floriánko. Ideme cvičiť najprv mŕtve. Mŕtve ťahy ideme druhú variantu. Čiže pre mňa je to klasický conversional, pretože ja ťahám súťažne, ťahám sumo. Čiže dneska nemám sumo, ja ťahám pondelky sumo. Dneska ťahá Florián techniku sumo a ja ťahám conversional. A teda ja sa to iba ako keby použijem na cvičenia, ale nebudem to nejak seriózne ťahať, pretože ja mám lepšiu genetiku na sumo ťahanie, čiže budem ťahať sumo. A potom máme dneska ešte delty, teda že ramena a biceps sa mi zdá, čiže dneska to bolo také ľahšie táto séria. Ma boli z toho prdzela strašne. Nevládzem, neviem čo mám povedať ani do toho videa. Teraz ide tam ten chuj. Ide on cvičiť. Uvidíme na jeho výkon.
bol 2 týždne chorý, hej. Takže dajte like, subscribe na toto video, aby ste mohli podporiť nás. Jeho, mňa, Stanka a ostatných. Ostatných nepodstatných. Máš určite 2 opakovania na zobery. Ale ja si...
vyjadrite sa, čo je lepšie? Učiteľka angličtiny alebo učiteľka matematiky? To je anketa. A už ju tam daj, bo v kuse, ak dám nejakú anketu, tak v živote ju nedá. No napíšem, že tu nič není. Hej, dobre, super, fakt. No nič, postavil som sa. Kúkaj tam. Chlapské váhy. Chlapské váhy, no neviem. Nie, moja rozcvička. Chlapské váhy pre vegánov, to by nás rošli. To si vlastne, že ty. Čo? Že ty. Čo si povedal? Že si to ty. Poď tam, tak. Nie, my sa máme radi, hej. Však som uchytal si. Dobre. Ale stará je. Choď na angličtinu. Stará je krepla, fakt. Ako... Dobre. No podám kaz na video. Ja, že poďme za mnou. Hej, na video. Dáme, že rozhovor, že mentions, Veľmi dobre vypadlo po anglicky. Ani mi povedať, že mentions, honorable. Tak buď Berška, alebo action je honorable mentions, hej? Hej. Numero 5. Treba na ňom pozerať, aby sa cítil dobre. Počkaj. Daj kľud, daj kľud. Jo. Daj kľud. Co? Urob kľud. Kukuk. Poď, halo.